Cože, čo kališ? Ty kališ? Do rána kališ, či čo? Už si skálený teraz, hej si? Dobre, ideme na to, počúvajte. Poďme si spolu zaspiať najznámejší slovenský hip-hopový song, ktorý som si pre vás pripravil. Všetci poznáte text tejto pesničky. Tak ideme spievať spolu? Áno? Viete, ako znie najznámejší slovenský hip-hopový song? Takto. Ako? Normálne? Tak dobre, tak ideme normálne na to. Poďme. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má na koneni. Vrch má na koneni. Vrch má na koneni. Na klonení.